Ale, pán doktor, opäť tam. A jednu z nás si nevyberie? Řeči, berem obe. A zavolajte aj kamky. Pán doktor, to by si naozaj zvládol? No však, a nepočuli ste, aký som ja Superman? No veď práve to, že počuli. Tak ak by si mal náhodou chuť na pozbudzujúci drink po kopačkách, tak sa mi ozvi. Áno, sa tiež môžeš pokojne ozvať. Vidíš to? No asi fakt som Superman, keď sa mi ženy takto vrhajú do náručia. No to bez pochyby. Poď moja. Vrácaj sa ku mne. Jasné. A budeme mať o teba s Gretou striedavú starostlivosť. Môže byť. Joke. Jasné, joke. Idem za Davidom. Chce vidieť fotky malej. Nevidel som sa ťa dočkať. Tak si zdrhol z postele? 5 minút na vzduchu, prosím. Nič také, spať a hneď. Nejak to požalujem doktorke Blanárovej. Počkať. Ešte stále som tu aj ja, doktorka, však. 5 minút. Nezaškodí mu to. Ďakujem.